čuf, rýchlo. Takže čauko, vítajte u ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, no? Jak nie, tak napíšete či áno. Hovorím tak rýchlo, lebo som tu s novým priateľom a volá sa Tomáš Single. Neviem, čo ti ty Tomáš. No a teraz sa nerob hlúpy a dneska sa ideme hľadať. Napíš, no, dobre. Ja sa nevolám Nos. Ja sa volám Stev. Stev? Hej, S-T-E-V. Ale to je NCS. Čo? Čo na hovno? Ty hajzel. No? Ja som povedal hajzel. Môžeme hovoriť na dávky, nie? Jak nie, tak Ma porazí. to video vymažeme. No, jak sa to bude dať? Počkaj, ja som ešte není v San Francisku. Počkaj. Nie. Nevadí. Spoločne ježiš, ne? On mal vedľa. On to šťukal. No, ja už hrám. Jej! Ako hráš? Bez životov. No, ale dobre, že nie... Čo ti je zle? Čo grcaš? Najväčšia budova. Ale poď na toto a nech mi to zaregistruje. To je pizzerka. Naši nie je hotová. Ale koho tu mám? Marcel, Čo? YouTuber. Ty musíš vypnúť toto. No, toto mám vypnúť, no, už mám vypnuté, no, už mám vypnuté, to šťukám, len mi to steklo, no. Sakra, no už to mám, no. Nie, Toto? No, a daj 3, 4. No, to nejde. Ani mne. Počkaj. Počkaj, aké máš meno? Na srdce. Kde si našel? Na srdce. Nie, na srdce. Prepačte, dámy a pánové. Ja sám. Nos. N-O-S dávaš. A tam máš N-O-S. Ale tu máš úplne niečo iné. Ale tu máš Aj C, tam je C. A nie to tak píše. Pozdravujú a ty to nepoznáš, chápeš? No a najlepšie pesničky. A tam máš čo napísané? Ser. Čo? Locka. Podstaný. Server. A ty máš to tam napísané. A tu kde si našel tu sem? Nie. Keržištíko. Toto. Ne? Teraz neviem, ako to tam je, počkaj. L-O-C-A T. Som tam... Počkaj, A. T. N. G. Nedrgaj ma. Nedrgaj ma. Ako? Za Kubom? S Jakubom natočali. 3 videa, hej. 3 videa? Hej. Hej. 1, 2, Ser. V. R. Ticho, ser. V. R. Máme. Ďalej. No No to už je všetko, nie? No počkaj. Play. A ty máš aký? Ja neviem. Nenašiel som ťa. Ja mám dvoch. Ty si ten Nos. Artur? No, C. To je Artur? No, neviem, to je, ale to je jedno. Uhnica. A ty No, si počkaj. ako ho píšeš? Počkaj, ale ty... A ty si ako napísaný? Neviem. Počkaj, ja som ten Artur. Artur? Áno, napíš Artur. R. To je všetko. Potom ďalšie, tak. To je ďalšie. Artur. Daj. Toto a... Zakratiť